Sobota ráno a ľad sa nám pekne roztopil. Ja som teda dal na svoj prúd Copex Squid Chili. To je vlastne taká tá zimná edícia. Je to nejaká skúšková vec, takže uvidíme. Mám tam samozrejme PVAčko, popku. Je to tam. Tu si vo vode. Andrej. Kubák nalepený. Andrej nahadzuje. Takže čaute kamaráti, rybári a rybárky. Dnes máme na Slovensku prvý taký chladný deň. A možno aj to je taká symbolika, lebo mne prišiel balíček, takže ideme vybrať. Je to tu. Tak. Idem domov a som celkom zvedavý. Zasielka už je doma a ja som spomínal teda, že dnes bol prvý taký veľmi chladný deň a to už môže napovedať, čo sa skrýva v tejto tajnej krabici. Takže ideme na operáciu. Tajná krabica. Leo, podaj skalpel. Tak, tu robíme taký jemný rez. No, ešte maličko. No. Kubákové koule z Copex Squid, ale toto nie sú úplne obyčajné kubákové koule z Copex Squidky, ale sú to také podpúťaky. Ja som spomínal teda, že máme prvý veľmi chladný deň na Slovensku a toto by mali byť boilies, ktoré sú do studenej vody, údajne teda z Chili. No a ja presne viem, kedy ich vyskúšam. Ideme teda na takú záverečnú rybačku. Je to viac menej taká chatovica, ale tam ich určite vezmem. Moc sa im teším, veľmi pekne ďakujem. Mám veľké očakávanie a tuto máme ešte samozrejme super, rád mi vonelo auto. Jasné, toto musí byť všade. Perfektné, veľmi pekne ďakujem, teším sa tomu. Takže ideme na to. Konečne je tu niečo do studenej vody. Auto nám bude krásne vonieť. Šnúrky na obesenie. Na pipaky. No a nálepky určite Leo po celom štadióne vylepí. Hokejisti budú mať radosť. Teším sa. Ešte raz díky moc. A ja som túto výzvu o testovačke zobral úplne vážne, ale robím to viac menej s každou jednou nejakou novou boilies. Najprv si boilies vlastne keby otvorím, aby som zistil, že nejaká konzistencia. Toto je klasika. Proste tie boilies od Tactics sú také ako plastelínové. Nie sú to úplne tie gumené. Je tam vidieť, že je tam fakt kvalitný materiál a neviem, či to bude dobre vidieť. Tak je tam vidieť aj tá chili, čo je super. Voňajú v podstate veľmi podobne ako tie z Copex Squid, na ktoré sme už všetci zvyknutí. Super sa oddelujú. Je paráda. Takže bude sa z toho dať robiť výborné PVAčko, čo ja teda určite do chladnej vody používam. No a samozrejme, že som aj ochutnal.
sú štiplavé. Tá chuť mi išla tak dobrých 10 minút, takže áno, robím to aj ja. No a na to, aby som to mohol otestovať, tak v podstate toto je môj klasický nadväzec, ktorý používam na kubákové koule. A hodíme to do vody, do ľadovej vody. Ja som si toho vedomý, že ja som si tu prichystal v podstate vodu s ľadom. A som si úplne toho vedomý, že nikdy to nebude taká kvalita, ako je klasická nejaká vodná nádrž, rieka alebo jazero. Ale minimálne na 24 hodín každú novú boilies ja hádžem do takéhoto provizorného akvária a sledujem, čo to robí pod vodou. Potom si to viem predstaviť zhruba, ako to vyzerá na tom reálnom dne. No a po 24 hodinách tu boilies vyťahnem a pre mňa je dôležité, aby bola taká, aby sa skrátka oddelovala, aby mala nejakú štruktúru, keď sa oddelí, tak viem, že tá boilies proste maká a bude dobrá. Za mňa, ak tieto boilies budú fungovať, zopakujem, že toto sú boilies mali by byť na studenú vodu, čiže s prídavkom chili, sú fakt štiplavé. Vonia krásne, tá štruktúra je parádna. Ak toto dokáže Milan's Tactics urobiť v obalovanej, tak to môže byť pecka. To môže byť celkom kľúčové, veľa ľudí hľadá také tzv. Celoročky a toto je kombinácia Scopex Squidu, štiplavého, určite s tým chlapci ešte vyhrajú, takže ideme to lupnúť zatiaľ do provizorného rybníku, no a o 2 týždne snáď už uvidíme aj teraz vody. Neviem, či je to vidieť, ale boilies nezačala pracovať. Pekne sa otvára. Tá štruktúra maká. Čiže uvoľňuje sa vzduch. Skúsim natočiť video po nejakých 8 hodinách. Asi teda až ráno. Teraz máme 3/4 na 6 večer. Takže uvidíme ráno, natočím niečo a potom po tých 24 hodinách plus minus. Ten ľad už tam nebudem pridávať, to je fakt len taký joke, ale no uvidíme. Takže kubákové koule Scopex Squid, štiplavé do zimnej vody, od ľadovej vody. Dobré ráno. Máme po 3/4 na 6 ráno. Boiliska pekne pracuje, stále vypúšťa. Tá voda zmenila farbu, je taká hnedo-červená. Tuto na povrchu je aj vidieť vlastne tie uvoľnené čiastičky maličké. Takže po 24 hodinách máme zhruba nejakých 7 minút do 17. hodiny. No a výrazná zmena. Tá voda sa zakalila dosť rapidne. A podotýkam, že toto by nemali byť boilies, ktoré sú rozpustné, teda aspoň takto Kubák neuvádza. A sú to teda boiliesky, ktoré sú postavené na základe Scopex Squid s chili paprikami alebo s nejakou príchuťou, ktorá by mala byť štiplavá, a teda je. No a neviem, či to bude dobre vidieť, ale v podstate tu na vrchu sú také tie vyplaveniny. Na spodu okolo boilies je taký jemný kal. No a stále tá boilies pracuje, vypúšťa. A pre mňa celkom zaujímavé, že ja som mal vždy za to, že tieto boilies kubákové sú také, že skoro nejakých pár hodín, 5-6, ale jednak je to 24, ale myslím si, že úplne v pohode zvládne 24 aj v klasickej rieke, jazere, alebo teda v vodnej nádrži. No tak ja teda navrhujem, ešte by som to tam nechal,
ale na víkend ideme preč, takže skúsime boilies vyloviť. No. Tak toto parádne vyzerá. No. A urobíme si malú zborku, že teda ako je na tom vlastne po tej technickej časti. Či sa bude rozpadať, či by ešte zvládla byť v tej vode. Takže ideme na to. Ja si to takto pripravím kameru. No. Takže montáž klasický. Stúžená šnúrka. Tu je to vlastne odblankované, čiže tu gumovú časť som odstránil. Plastické olovko. Korda Crank. Myslím, že toto je 4. No a ideme sa pozrieť na to, ako vyzerá, v akom stave je boilies do studenej vody. Takže je výrazne mäkšia, ale vo vnútri vlhká. Tá štruktúra sa odlupuje krásne, jemne. Takže vyzerá to, že by zvládla ešte ďalší čas vo vode. A voní krásne. Za mňa ja by som dal ešte trošku viac obyčajne nejaké papriky alebo nejakého koreňa, vôbec by som sa toho nebal. Ale rozumiem tomu, že je to guľa, ktorá je postavená na Skopek Squid základe. Je to veľmi dobrá voľba, Skopek Squid je super. Takže za mňa OK. Musím ešte povedať jednu vec, že keď som vlastne pár boilies ako keby nadrtil, tak sa mi stalo, že po pár minútach ma začali páliť vlastne ruky, že je cítiť, že je tam kvalitná nejaká štiplavá zmes, nejaká chili paprika. Takže vyzerajú fajn, no a ja buď tento týždeň vybehnem nejakú krátku rybačku k vode, alebo teda až na Karpodrom víkend s chalaňmi. Takže sme na ceste na Karpodrom, je to záverečná rybačka rybárov Mokrej štvrte. Bereme ženy, deti, psov a kadejakú inú háveť. No a máme to zhruba nejakú hodinku 50 minút z Bratislavy. Je to 134 km od nás, takže ideme si s Leom užiť cestu. A mám trošku také horšie správy z Karpodromu. Údajne nám rybník zamrzol. Každopádne dohodli sme sa teda, že ideme vyskúšať urobiť takú záverečnú chatovicu. Keď budú ryby, tak o to viacej, o to lepšie. A ak nie, tak sa aspoň dobre zabavíme. Takže sme 10 km od Karpodromu, kúsok od Paríža. Takže Milanko na Karpodrome, zamrznutom Karpodrome, začína robiť marnú snahu. Začína to dobre. Ale chlapci potom zlíznú to, čo ja za nich spravím. Ako chytíme tie kapre, hej? Áno, že ja im rozbijem takto ľad. Pozri, ja vám to vytrhám, však nemám čo robiť celý večer. Okrem tých stejkov a tam tých utopencov, tak jednoducho sa idem hrať. Sobota ráno a ľad sa nám pekne roztopil. Nám sa už podarilo už aj teda prúty do vody. No a sme tu sami. Celý rybník patrí nám, takže snáď nejaký záber, nejaká ryba príde.
tá voda je studená tým, že to zamrzlo, tak studená určite teda je. Ja som teda dal na svoj prúd Kopec Squid Chili. To je vlastne taká tá zimná edícia. Je to nejaká skúšková vec, takže uvidíme. Mám tam samozrejme PVAčko, popku. No a na druhom prúte mám Hot Demon od Starbajcu, takisto PVAčko. Ja som si urobil ešte takéto obalované Hot Demony. No a tuty si vo vode. Andrej, Kubák nalepený. Andrej nahadzuje. No. Takže a hodil som to hneď pod breh. 2 pruty Milankové, 2 pruty moje a 2 pruty Andrej na pelety. Démon s PVAčkom. Chceli sme zavážať, ale vodičky sa nejak nechce. Druhá, to je Kubáková Chili, PVAčko to isté, s popkou. Letí to tam, lebo nemáme lodičku. No, takže 905 prúty, všetko mini, to je Leová zostava. No a Milanko tuto má NASA radar. On si dal jednu palicu niekde tam pri tú bojku, takto. Druhú, tu nám má lat, takže to prehodil niekde tým smerom. A ja mám jednu asi zhruba tu a druhú som dal na hulváta k tým bojám, vlastne k tej prvej chatke. No, ideme sa najesť. Leo, keď bude ryba, bude podbírať. Takto to vyzerá. Utopence Milanko parádne urobil. Vodičku musíme rozchodiť. Ideme si užívať rybačku. No, rovná táto. 6 stupňová voda. No ale ryba nikde. Zatiaľ. Máme nedeľné ráno, v noci už sa nechytalo, no bohužiaľ už nám to začalo takto namrzať. No a vlastne celý rybník už je úplne pod ľadom. Takže ideme to pobaliť, no a pomaličky domov. Je tu krásne.
Sme to mali skoro všetko vonku, takže no, poďme. Je to tam! Je to tam! Je to tam! Yes! Karpodrom 2025 uzatvárame teda tú našu výpravu a v zásade veľmi dobrá chatovica, rybačka trošku horšie a bolo to spôsobené tým, že tá voda stále v noci, alebo teda ako náhle zašlo slnko, zamrzla, potom odmrzla, čiže udice boli nahodené možno nejakých 5-6 hodín, takže to je veľmi málo času. Každopádne veľmi dobré miesto, dobre sme si to užili, boli aj deti a Kubakové koule ešte určite pôjdu tie čily, myslím, do nejakej zväzovky, ak nám to tu na Slovensku nezamrzne. No ale hovorím, tá ryba, to je taká čerešnička na torte, takže za mňa všetko OK, super, majte sa priatelia, Petro zdar. Takže Petrov zdar, ja vás zdravím priatelia. Máme 6. decembra, deň Mikuláša, snáď aj svätý Peter pomôže. A je to presne týždeň po karpodrome. Neúspešnom karpodrome, ale celku vydarenom, čo sa týka zábavy. No a tak ako som slúbil, ja sa vydám na zväzovku, na moju obľúbenú zväzovku. Krátku rybačku, možno nejakých 3-4 hodiny. Mám tam tie Kubakové koule, čili, no a klasika Hot Demon, tak ako som mal na karpodrome. No a uvidíme, čo to prinesie. Každopádne máme teraz niečo pred 6 hodinou, idem rýchlo nahodiť, no a potom sa prihlasím od vody. Máme 6 hodín, prúty môžu ísť do vody. No a tak ako som spomínal, dáme tam Kubakovú kouli, mám tam obalovanú popku, lebo tú menšiu som zabudol. Do PVAčka samozrejme Kubakovky, aj Boilies, aj v PVAčku je teda tá zimná edícia Winter Edition, čiže z čili. No a ideme to tam hodiť. Prúty mám tie isté, čo som mal na karpodrome. Vlastne celá zostava je tá istá ako na karpodrome. Čiže zobral som leové prúty 900p. Perfektné. Tak. Tak a ideme tam dať druhý prúd. No a už len čakať. Je to tam. No, na Kubakovú koulu. Záber prišiel zhruba po nejakých 50 minútach od nahodenia. No a je to tá Kubaková Winter Edition Scopex Squid z čili. No, zrejme to je nejaký násadiak, ale každopádne každá ryba poteší. Tak, ako som povedal, je to násadiačík pekný. No. 5 stupňov je, voda má tiež nejakých 5-6 stupňov. Dnes je Mikuláša.
Takže ja ho podoberem. Tak, výborne. No. Ideme ho vyhačkovať a pustíme ho samozrejme do vody. Tak pláv, kamarát. Takže začalo nám trošku mrholiť, čo dodáva parádnu atmosféru. Ja si to užívam. Proste Mikuláš pri vode, nikto s prutami není vo vode, iba ja. Takže mám chvíľu čas pri vode. Podral sa teda už jeden kaprík. Tak si robím PVAčka. Väčšinou tie PVAčka si robím doma. A som rád pripravený, takže keď si dourobím doma 4 PVAčka, prídem v vode, rovno teda to môžem hodiť do vody s tým, že asi aj zajtra pôjdem, takže ešte dneska minimálne jedenkrát chcem prehodiť a už to mám potom pripravené tým, že mám čas, tak rád si takéto veci ako pripravujem dopredu. Toto je PVAčko teraz Kubakových Winter Edition Scopex Squid. Boilies za mňa výborné, konzistencia do PVAčka úplne parádna, dokáže to krásne ako keby prispôsobiť tým, že sú také mäkšie, tak nech sa s tým pracuje veľmi, veľmi dobre. Čo sa týka samotných boilies, tak veľmi výrazná je práve chuť Scopex Squid. Je tam vidieť aj teda nejaké chili, aj vôňa a chuť. Ja už som ich teda chutnal, áno, štipu. A s tým, že ja sa zopakujem, nebal by som sa tam pridať možno nejakú inú ešte teda esenciu, alebo možno navyše chili práve do studenej vody. Aj teraz máme zhruba 5 stupňov, čo sa týka vonku, a tá voda má tiež podľa mňa nejakých 5-6 stupňov, takže určite by som zvolil ešte nejakú inú prísadu, alebo teda viacej chili, s tým, že je mi úplne jasné, že toto sú boilies, ktoré sú na kvalitných materiáloch postavené, takže preto aj fungujú. Zároveň teda, keby sa pridávalo niečo navyše, tak je to asi aj drahšie, ale každopádne toto sú veci, na ktorých ja napríklad nešetrím, takže mne sa táto Winter Edition páči. Pripravujem z nich teda aj PVAčka. Teraz mám aktuálne Boilies 24 Scopex Squid Winter Edition. Je tam teda popka obalovaná, aby to trošku akoby zdvíhala, čiže tá nástraha je celkom veľká, aj tak tá ryba to zobrala. No a malý tip, nebal by som sa ešte viac pridať práve toho chili, ale je to otázka vkusu. For no
the king's orders, but we'll sail together. Hold fast, tides are turning, flames roar, fires are burning, we'll all be returning if we sail together. Tak, a ja tu idem pomaličky zbaliť. Máme nejakých 8:30 a parádna rybačka, krátka, zimná, atmosféra úplne skvelá pri vode, fakt, že nikto, takže som si to užíval všetkými dúškami. No a samozrejme tá ryba, ten kapor, to je len taká čerešnička na torte. Takže za mňa perfektné. Čomu sa viacej teším, teda, že sa podarilo tú reputácie z Karpodromu trošku vylepšiť. Takže za mňa paráda. No a teraz už idem do tepla. Každopádne by som veľmi rád poďakoval Kubákovi a celej vlastne jeho partie a vlastne aj komunite, pretože tým, čo on robí pre túto komunitu, tým nám dáva veľmi veľa, tak ako teda dal aj mne. Preto by som rád aj zdôraznil, že ja nie som žiaden tester Kubákových boilies, chytám aj iné boilies. A každopádne je to človek, ktorý mi vždy ochotne pomohol a poradil. No a ja sa veľmi teším tomu, že som mohol spomedzi prvých rybárov otestovať teda aj zimnú edíciu Kubákových boilies. A ja verím tomu, že každý jeden, kto ste členom Kubákového kultu, tak viete, o čom hovorím. A každopádne taký malý odkaz by som si predsa len dovolil. A skúsme vnímať to, prečo vlastne k tej vode chodíme. To okolo nás, čo je. Je to príroda, je to niečo, čo by sme si mali vážiť a možno tu nie je navždy, takže dbajme na to, aby sme tej prírode to, čo aj vezmeme naspäť, aj vedeli vrátiť. V neposlednom rade častokrát vydávam na tých fórach a na sociálnych sieťach, že riešime veci, ktoré s rybárstvom nemajú nič moc spoločné. Skorej je to nejaké možno rybárske ego alebo nejaká frustrácia. Takže zabudnime na to, kto akú má výbavu, kto na aké guličky chytá. A pozrieme sa na to, kto je aký človek, kto ako tej prírode, tej vode pomáha. Možno by som začal tým, že koľkokrát ste boli na členskej schôdzi, kde ste mohli dať svoj hlas, po prípade niečo zmeniť. A nie je potrebné robiť nejaké veľké aktivity, ale každý, kto sa rybárstvu vyzná a teda chodí k vode, tak asi viete, čo trápi vody a teda prírodu, či už na Slovensku alebo Českej republike. Takže venoval by som sa práve tomuto. Skúšte sa zamyslieť nad tým, ideme do ďalšieho roku. Toto sú veci, ktoré by nás mali spojovať. Tá ryba je možno na tom poslednom mieste, ale hadať sa kvôli boilies, kvôli tomu, kto má aké oblečenie a výbavu, asi nemá celkom význam. Takže užívajme si to, čo nás spája, buďme k sebe dobrí. No a každopádne Petrov zdar, priatelia, prajem vám pekné sviatky a veľa šťastia pri vode.